jeden krok rebelský, vhodný, že tu je prírodný statív zákaz vstupu a o jeden krôčik od zákazu vstupu to nikomu až tak neublíži a mne to veľmi pomôže na to, aby sme sa rozbehli. Som džumelec. Aj preto som džumelec, lebo som videl včera stavebnú firmu Justin Stav. A keď uvidíte firmu Justin Stav, tak vám to do mozgu dá navždy nezmazateľnú takú pečiatku. A oproti tomu, to má aj celú tú tradíciu tých stavebných firiem, že jasné, že máme váhostav a iné stavy, ale ten váhostav napríklad, keď už by som vymýšľal stavebnú firmu, nemám nič síce proti váhu, ale to už by som ho nazval radšej vodováhostav. Nech viem, že to budú stavať rovno, no ale Justin Stav zničil všetky stavy, si myslím, a preto som aj džumelec. Takže zbehnem domov pre gitaru a pre product placementy a môže začať Songy Vlogy 2017 leto. Keď som prvýkrát na plagáte videl, že si kapela donesie svoj vlastný merchandise, tak som si myslel, že to je nejaká šifra pre drogy. Ale ono to je dačo, čo zachraňuje celý hudobný priemysel, keď už si nechceš kupovať CDčka, kúpiš si aspoň mikiny, trička, odznaky. To sú tie zhmotnené kúsky toho nehmotného, čo je v tej hudbe. Môžeš to vlastniť a tým môžeš podporiť tú kapelu. A ja ani neviem, jak raz som normálne urobil product placement. Že do jedného videa som si nadžabal na tričko napis. Dodnes mi občas ľudia napíšu, že chcem také tričko, strašne chcem také tričko. Takže presne takú fintu začnem robiť. Každé jedno video bude mať v sebe jeden merch, ktorý si môžeš kúpiť, ale pozor, vychytávka, ten merch bude iba jediný na svete a spravím ho vlastnými rukami. Vidíš, jak je to krásne zaciklené? Pesnička, z tej pesničky slovo, teraz to je, že pojem o čase, to je také nič nehovoriace slovo, ale kľudne je všetko hovoriace. Pojem o čase, vyšity bavlnkami na tričku. Ja sám vyšívam, pochváľte ma, chlapec vyšíva uzlíky, bavlnky, trápi sa s tým. Nepodarí sa mu to, zoberie textilnú fixku, sám bodkuje, aby to vyzeralo, že to je akože vyšité. Ale ešte keby to bolo nejaké prešpekulovanejšie, že prekryjem to látkou a iba vy, čo ste videli to video, budete vedieť, že tam pod tým je tajomstvo, tam je ten stratený pojem o čase. A teraz to má ešte oveľa väčšiu hodnotu a tú oveľa väčšiu hodnotu to musí mať aj preto, že neviem až tak zaručiť, aké to je dobre ušité a neviem čo, a či to bude dobrá veľkosť a také, takže radšej, keby si si to nechal len tak na výstavku, ten merch, a nie 100 euro to bude stať, ale 1000 euro to bude stať. Keď sa ti to zdá veľa, tak počúvaj, ešte mám jednu fintu, takú, čo ani Rytmus nevymyslel. Ten jeden merch preženiem nielen videom ako product placement, ale preženiem galériou. Chápeš? Na chvíľu sa to ohreje v galerii a potom každá jedna vec z každého jedného videa 1000 euro. Keď sa to nepredá, budem to nosiť ja, budem konečne mať na sebe veci za 1000 eur. A? Zmenil som miesto, lebo tam sa mi strašne chcelo spievať Hej Sokoli, Hej Sokoli. A pritom som chcel ísť spievať Žaby, teda Hej Žaby, alebo Žabám. A tu je hneď kúsoček, tá legendárna mláka, ktorá je po celý rok nevysychajúca. Preto ju veľmi uznávam. A tam
v tom kameňolome sa dajú pozorovať vývinové štádia žiab a tu v tej mláke sa dajú pozorovať vývinové štádia žiab, konkrétne kunky žltobruchej. Ešte som vám neprezradil, celý čas to v tej pesničke furt je a neprezradí sa to, že aké meno dostala tá žaba. Takže žaba dostala meno Automatika, lebo vždycky, keď ju Edo chytil do dlane a takto otvoril, tak hneď automaticky vyskakovala z dlane. Takže tu sme pri koreňoch, mám na sebe gitaru a konečne aj product placementy a môžeme začať. Sme vymletí z leta, no tá sme vymletí z leta. Sme vymletí z leta, no tá sme vymletí z leta. Nevieme, koľko je hodín, ani koľkého je. Máme času a času čupieť v mláke. Máme kraťasy, gumáky a meč. Nič netreba robiť, iba dať meno žabe. Máme kraťasy, gumáky a meč. Nič netreba robiť, iba dať meno žabe. Nevieme, koľko je hodín, nevieme, koľkého je. Nič netreba robiť, iba dajme meno žabe. Iba dajme meno žabe, žabe. Idú po cestičke chlapci zo stanovačky. Majú pojem o čase, asi ako my. Pýtajú sa zo srandy, či skončila už vojna. Díky chlapci, vystihli ste to, no čo no, vymletosť leta. Pýtajú sa zo srandy, či skončila už vojna. Díky chlapci, vystihli ste to, no čo novým letosť letá. Nevieme, koľko je hodín, nevieme, koľkého je. Nič netreba robiť, iba dajme meno žabe. Nevieme, koľko je hodín, nevieme, koľkého je. Nič netreba robiť, iba dajme meno žabe. Iba dajme meno žabe. Iba dajme meno žabe, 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 žabe. Sme vymletí z leta, no tá sme vymletí z leta. Sme vymletí z leta, no tá sme vymletí z leta. Sme vymletí z leta, no tá sme vymletí z leta. Sme vymletí z leta, no tá sme vymletí z leta.